Dneska si ideme robiť lava chicken, spoluprácu s mojím obľúbeným kuchárom. Šéf Romeo si spraviť si tento nový recept. Tak poďme to skúšať, Steve. Joj, to sa mi nepáči. Zase si to ty, Steve? No počkaj, idem zavolať Malgošu. Dobre, Romeo, už mám ten lavu. Výborne. Zober mi tú lavu. Budem vám vysvetliť, Steve. Toto nevyzerá ako obyčajná kura. Neboj sa. Je to len Minecraft vo filme. Tie itemy a mobovia, ktoré nie sú ešte na Minecraft, tak určite prídu v obyčajnom hre. Pozri. Je horúco. No, to bolo zlý nápad. OK, v tomto videu dneska, čo som chcel tvoriť tento video, ja a s mojimi rodičmi sme pozerali Minecraft vo filme na Cinemax v Trenčine a to vyzerá veľmi skvelé. Mne sa páči tento klip, jak ukázal Steveovi tú celú dedinu a ešte aj boj proti piglinu. Hodnotím tento film za 5 hviezdičiek a 9,5 do 10. A kým si Minecraft fanúšik a páči sa ti toto moje Lego animácia, tak daj mi brutálny like. Veľa šťastia.